Takže sme naspäť s našim obrazom zo včera, druhá časť. Pozrieme sa na to, ako sa nám to podarilo a dodáme tam špeciálne efekty. Pozerajte do konca. Obraz je suchý, farby zostali ako sme ich chceli, aj keď sme sprejovali, látka ešte nebola suchá. Je to tvrdé, nie je to ako kameň, stále trošičku flexibilné. Ideme na to dodať tomu trochu 3D efekt. Dáme k tomu ešte nejaký pár takých špeciálnych efektov na konci. Na začiatok potrebujete sprej. Takže posprejovali sme to, vidíte, že to má 3D efekt zo všetkých strán. Je to teraz trochu silnejšie, ako to bolo predtým. A ideme na zlaté plátky. Ste naniesli toto mliečko, je suché a lepkavé, tak je pripravené na zlaté plátky. Ďalej vám treba taký jemný štetec. Počujeme s tvrdým štetcom. A tu máme výsledok. Pre viac tipov nasledujte a nezabudnite 29. stredu utajený šéf s Artmi s nami. Uvidíte, ako naťahujeme platna, ako balíme vaše balíky a ešte veľa, veľa viac. Bude to sranda. Sledujte nás.